Milosť vám a pokoj od Boha, nášho Otca a od Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. Amen. Budeme teraz počuť kázňový text, nad ktorým sa chceme spoločne zamýšľať. Ja nás pozývam k tomu, aby sme sa započúvali do tohoto biblického textu. Nachádzame v prvej knihe Mojžišovej v 19. kapitole vo vybraných veršoch nasledovne. V mene Pánovom. Keď dvaja anieli prišli večer do Sodomy, Lot sedel v bráne Sodomy. Keď ich Lot uzrel, stal a šiel im v ústrety. Poklonil sa v tvárok k zemi a povedal: Prosím vás, páni moji, uchýľte sa do domu svojho služobníka a prenocujte tam. Umyte si nohy a včas ráno pôjdete svojou cestou. Oni však riekli: Nie. Prenocujeme vonku. Keď však na nich nalíhal, uchylili sa k nemu, vošli do jeho domu a on im vystrojil hostinu. Napiekol nekvasených chlebov a najedli sa. Ešte si však ani nepolíhali, keď mužovia mesta, totiž Sodomy, od chlapca až po starca, všetok ľud až do posledného chlapa, obkolesili dom. Zavolali na Lota a povedali: Kde sú mužovia, ktorí tejto noci vošli k tebe? Vyveď nám ich, aby sme ich poznali. Na to vyšiel k ním Lot do brány, dvere za sebou zavrel a povedal: Bratia moji, nože, nerobte nič zlého. Aj hľa, mám dve céry, ktoré nepoznali muža. Vyvediem vám ich a urobte s nimi, ako sa vám páči. Len týmto mužom nerobte nič, lebo vošli do tône môjho prístrešia. Tí však zvolali: Ber sa preč. A dodali: Sám prišiel sem bývať ako cudzinec a chcel by súdiť. Teraz tebe spravíme horšie ako im. A veľmi dorážali na muža Lota a tisli sa bližšie, aby vylámali dvere. Vtedy mužovia načiahli ruky, vťahli Lota k sebe do domu a zavreli dvere. Ale mužov, ktorí boli pri vchode do domu, malých i veľkých, ranili slepotou, takže nemohli nájsť vchod. Potom mužovia povedali: Koho tu ešte máš? Zaťa? Synov? Céry? Kohokoľvek máš v meste, vyveď ho z tohto miesta, lebo zničíme toto miesto, pretože je naň priveľká ponosa pred Hospodinom a Hospodin nás poslal zničiť ho. Vtedy Lot vyšiel, hovoril so svojimi zaťmi, ktorí si mali vziať jeho céry, a povedal: Staňte, vidíte z tohto miesta, lebo Hospodin zničí mesto. Ale jeho zaťom sa zdalo, že žartuje. Keď vyšla ranná zora, anieli nalíhali na Lota a vraveli: Vstaň, vezmi ženu a obe céry, ktoré sú tu, aby si nezahynul pre vinu mesta. Keď Boh ničil mesta okolia, rozpomenul sa Boh na Abraháma a vyviedol Lota z pohromy, keď vyvrátil mesta, v ktorých Lot býval. Potom vyšiel Lot z Coáru a usadil sa tam aj so svojimi dvoma cérami v horskom kraji, lebo sa bál bývať v Coáre. Býval s oboma cérami v jaskyni. Raz povedala staršia mladšej: Náš otec je starý a v krajine nie to muža, ktorý by vošiel k nám, ako je to zvykom na celom svete. Poď, dajme sa otcovi napiť vína a ľahnime si k nemu. Tak po našom otcovi zachovávame potomstvo. Tak obe Lotove céry počali od svojho otca. Staršia porodila syna a dala mu meno Moab. On je pravcom Moabcov až podnes. A mladšia tiež porodila syna a dala mu meno Ben Ammi. On je pravcom Amoncov až podnes. Amen. Milé sestry, milí bratia, Abraham s Lotom prešli dlhý kus cesty spoločne. Pán Boh im požehnal a ich stádam sa darilo, až tak, že nebolo dostatok pastviny pre obe stáda, pre Abrahámovo stádo aj pre Lótovo. A pastieri sa zvykli hádať o pastvi aj o vodu a Abraham navrhol Lótovi, aby sme sa my nehádali,
My vyznávači Hospodinovi pred týmito pohanmi a cudzincami rozdielme sa. A dal Lotovi na výber. Lot sa pozrel okolo seba a keď videl rieku Jordán, ako je bohato zavlažovaná tá zem okolo, tak sa rozhodol pre okolie Jordánu. A posúval si stany stále bližšie a bližšie ku Sodome, o ktorej už vtedy vedel, že tam žijú veľmi zlí ľudia, ktorí hrešia proti Bohu. Netrvalo dlho a Lot sa presťahoval zo stanu do domu v meste. Lot už viacej nechcel žiť ako pútnik v stane, ale túžil po dome v meste. Bol bohatý, mohol si to dovoliť. My zvykneme povedať v takýchto situáciách za peniaze aj v Prahe dom. Ale Lot prežil čas svojho života pri Abrahámovi po jeho boku. Vzýval Hospodina spolu s Abrahámom. Ale keď sa rozišli, jeho vzťah s Hospodinom ustúpil do úzadia a Lot svoj čas, svoje schopnosti čoraz viacej sústredil na svoju prosperitu a spoločenský vplyv. Tejto ambícii podriadil celý svoj životný štýl. Na Pána Boha a vzťah s ním mu už nezostávalo veľa času. Zamestnávali jeho obchody a spoločenská kariéra. V očiach ľudí bol Lot určite veľmi úspešný muž. Dotiahol to až na poslanca v kráľovskom meste Sodoma. Pre väčší kus chleba opustil spoločenstvo viery. Išiel za vidinou zabezpečeného života bez ohľadu na svoj duchovný život či duchovnú prázdnotu. Majetok, pohodlie a zábava priťahovali ho viac ako cesta viery. A my ho v tom príbehu vidíme, ako sedí v parlamente, v bráne mesta, kde sa vykonáva právo a robia súdne rozhodnutia v tomto bezbožnom meste. Zrazu spozoruje dvoch pútnikov, ktorí prichádzajú do mesta. Je zaujímavé, že on, ktorý zišiel z cesty viery, sa ich ujíma. Poznáva v nich Božích poslov. Ujíma sa ich tak, ako sa ich ujal jeho strýko Abraham. Poďte ku mne, anieli Boží. Umyte si nohy, najedzme sa spolu, odpočíňte si a potom pôjdete ďalej. On nezabudol, ako sa ku hosťom správal strýko Abraham. Ale hostia chcú nocovať na ulici. Lot im to vyhovára, hovorí, je to veľmi nebezpečné, vonku, večer a najmä v noci si nikto nie je istý životom v tomto meste. Násilie, kriminalita a nebezpečenstvo rôzneho druhu je tu na dennom poriadku. Pobudnúť na ulici znamenalo vystaviť sa nebezpečenstvu. Preto im Lot ponúka svoj dom. Hoci vedel, že aj to je veľmi riskantné. Upozornil ich na nebezpečenstvo, ktoré im hrozí a poskytol im ochranu. To slúži Lotovi ku cti. Takto konali aj statoční ľudia počas druhej svetovej vojny, keď ukrývali Židov. Svojou pomocou blížnym riskovali nielen svoj život, ale život celej rodiny. Izraelský národ má pre nich zvláštne ocenenie, spravodlivý, spravodlivá medzi národmi. A v tomto zmysle aj Lot je spravodlivý. Udalosti v meste však nabrali rýchly spád. A prvne si lahli hostia k odpočinku, čítame si, že mužovia toho mesta obkolesili dom a vyžadujú si mužskú prostitúciu na dvoch cudzincoch, čo je súčasťou ich náboženských praktík. Prichádza celé mesto, od chlapca až po starca. Toto mesto je zvrátené. V tomto meste nie je ani lásky, ani úcty k druhému človeku. Bez zachovania ľudskej dôstojnosti zanikajú naše vzájomné vzťahy, či už v manželstve, alebo priateľstve, alebo v širšej spoločnosti. A kde sa toto deje? Tam spoločnosť sa ocitá na úpadku.
nemá šancu na prežitie. Tam je rozklad nezastaviteľný. Tam spoločnosť skončí. Vidíme, ako Lot bráni svojich hostí a na ich ochranu ponúka to najcennejšie, čo má, svoje dve céry. Oni však ponuku nepríjmu. A vynadajú mu do privandralovcov, zbohatlíkov a vyhrážajú sa mu pogromom. Zachránili ho anieli, ktorých prijal do svojho domu. Morálny úpadok rozložil celú spoločnosť a priviedol ju k zániku. A to, čo sa zdalo v Lotových očiach ako záhrada Hospodinova, to sa následkom hriechu stalo nehostinnou, mŕtvou púšťou, kde nič nerastie a nič nežije. Bratia a sestry, tento príbeh o skaze Sodomy je nielen o skaze Sodomy, ale aj o záchrane Lóta. Lót už dávno mohol z tej Sodomy odísť, z tohto zvráteného mesta. Možno sa mu aj v jeho svedomí ozýval taký hlas, ktorým hovoril: zober sa, choď preč, ty tu predsa nepatríš, ty patríš inde, ty nemusíš zahynúť spolu s týmito ľuďmi. Tento príbeh sa opakuje aj v mnohých našich rodinách, aj z veriacich rodín, kedy deti zapadli do zlej spoločnosti. Prebrali ich zvyky, životný štýl a upadli do duchovnej prázdnoty. Podľahli ilúzii, že zábava, peniaze, postavenie sú to najdôležitejšie v živote. Ale nie len Pán Boh raz zhodnotí náš život. Náš život už teraz hodnotia aj iní ľudia. A rozdiel medzi Abrahámom a Lotom je rozdiel ako medzi dňom a nocou. Ak si čítame tie biblické príbehy, tak sa dočítame, že Abrahám mal povesť Božieho kniežaťa medzi Chetejcami, uprostred ktorých býval. A naproti tomu Lot mal povesť hlupáka, čo rozpráva nezmysly. Tak ho vnímajú aj jeho zaťovia. Im je na posmech. Rozpráva vážne veci, keď ide o život, a oni to vnímajú, že žartuje. Lotové slova nemajú žiadnu váhu. Má síce pozíciu v parlamente, ale nikto ho neberie vážne. Ani jeho najbližší. Veď ako by ho mohli brať vážne, keď ani on, Pána Boha, celý svoj život nebral vážne. Hoci mu anieli oznámili, že mesto bude zničené, Lot váha, nechce sa mu odísť zo Sodomy. Preto ho anieli museli chytiť za ruky a vyviesť jeho ženu i dcéry z mesta, lebo Hospodin ho chcel ušetriť. Prekvapuje nás, že Lotovcom sa zo Sodomy nechcelo odísť. A oni ani neodchádzali ľahko. Hoci boli všetci zachránení, tá Lotová žena sa nevedela zmieriť s odchodom zo Sodomy. A napriek vyslovenému zákazu pozerá sa späť, neubráni sa pohľadu na mesto, s ktorým sa tak zžila. A neverbálna komunikácia nás učí, že náš pohľad prezrádza, po čom túži naše srdce. Kam je upretý náš pohľad a čím je dlhší, tým je väčšia naša túžba po tom, čo vidíme. Pán Ježiš to vyjadril vo vete: kde je váš poklad, tam je aj vaše srdce. A my vidíme, že u Lotovcov je to zrejme. Ťažko sa opúšťa miesto, ktoré človeku prirastie k srdcu. V Sodome majú svoj poklad, svoje bohatstvo, svoje šťastie. Paradoxne, nakoniec je Lot zachránený proti svojej vôli. Hospodin mu prikazuje, aby utiekol na pohorie. A čo spraví Lot? Prosí Hospodina, aby opäť mohol ísť do mesta. Túži po meste. Mesto v biblických príbehoch je opakom pútnictva. Mesto je symbolom zabývanosti,
zakorenenosti v tomto svete. A Lot nechce byť pútnikom ako Abraham. Zaujímavé, Hospodin jeho prosbe vyhovie. Nakoniec Lot aj s dcérami odišiel do mesta, ale aj z toho mesta musel odísť, lebo sa bál bývať v ňom a odchádza bývať do jaskyne. U Lota vidíme, že kedysi chodil po Božích cestách spolu Abrahamom, potom zišiel z tej cesty a stratil svoju oddelenosť od sveta. Nestalo sa to tak zo dňa na deň, ale postupne, pozvolna. Najprv pasienky pri Sodome, potom presťahovanie sa zostanú do mesta a kto stratí svoju oddelenosť od sveta, tam platí, že stratí aj svoje poslanie pre svet. Prestal byť solou zeme a svetlom sveta a ničím sa nelíšil od sveta. V tejto 19. kapitole nám Biblia zaznamenáva aj posledné roky jeho života. Tento muž, kedysi tak mocný a slávny, žije v strachu, skrýva sa, krčí sa v jaskyni. Prišielo všetko doslova do písmena. Je stroskotancom života. A my ho vidíme v tých záverečných veršoch, ako pije víno. Pije víno, ale nechváli Boha. Neďakuje mu za záchranu. Neprežíva veľkosť Božej milosti, ktorá sa mu stala a jeho rodine. A ak my budeme piť víno, bratia a sestry, píme ho vždy s Ježišom. Vždy k radosti. Nie k hanbe. A keď pijeme víno pri večeri Pánovej, pijeme ho vždy z vďačnosti za svoju záchranu. Ale Lot zabudol na vďačnosť. Tá jaskyňa sa Lotovi nestala požehnaním, ale hanbou, ponížením, životnou prehrou. Hoci bol zachránený zo Sodomy, Sodoma sa mu vrátila v jeho vlastných dcérach aj do jaskyne. Nie len, že žil v Sodome, ale Sodoma žila aj v ňom. Ovocie jeho života bolo trpké. Jeho dcéry konajú presne tak, ako sa žilo a konalo v Sodome, bez akýchkoľvek zábran. A jeho potomkovia budú potom v tomto náboženstve pokračovať. V kultickej prostitúcii a v ľudských obetiach. A napokon sa stanú najväčšími nepriateľmi Božieho ľudu. Ale, a tu je to svetielko, Božia milosť môže aj z takýchto ľudí sňať ich prekliatie. V Biblii máme príbeh, ktorý sme si nedávno čítavali na službách Božích a ktorý nám hovorí o tom, že veci, ktoré sú na začiatku zlé, nemusia skončiť zle. Môžu skončiť dobre. Lebo zmena je v živote možná. Pretože Boh sa rád zmilováva. Božie milosrdenstvo triumfuje aj nad najväčšou zvrátenosťou. Preto je možné mať v živote vždy nádej. Aj v beznádejných situáciách. My sme si čítali príbeh Rút, Moábky, ženy vdovy, ktorá sa rozhodla ísť so svojou svokrou Noemi do Izraela, kde mala nulovú šancu na výdaj, teda na budúcnosť a na prijatie. Pretože Moábci podľa Mojžišovho zákona nemohli byť prijatí do spoločenstva Božieho ľudu až do 10. pokolenia. A čo si v tom príbehu čítame? Že ona príde do Izraela. Je prijatá do spoločenstva, vydá sa, stane sa súčasťou Božieho ľudu, stane sa starou matkou kráľa Dávida a aby to nebolo málo, z jej rodu sa potom narodí spasiteľ sveta, Pán Ježiš. Božia milosť môže aj tú najčiernejšiu noc nášho života zmeniť na slnkom prežiarený deň. A v tom je úžasná nádej.
A ako to vlastne bolo s Lotom? Lot bol zachránený, lebo Boh vypočul Abrahámovu modlitbu. Kvôli Abrahámovi Hospodin zachráňuje Lóta. A tu vidíme silu prihovornej modlitby. Aj my môžeme, bratia a sestry, svojou láskou, vierou, modlitbami, spôsobom života vytvárať okolo seba také ostrovčeky Božieho milosrdenstva. Aj my svojou prihovornou modlitbou môžeme dopomôcť záchrane našich milovaných. Prihovorná modlitba má veľký význam. To vidíme potom aj z ďalších príbehov v Biblii. A na záver, ako je to so mňou a s vami, milý brat, milá sestra? Ako my odpovieme na dar života viery, na Božie milosrdenstvo? Sme vďační Bohu za to, že nám prejavil lásku Ježišovi Kristovi a zachránil život? Vedie nás naša vďačnosť ku láskavému prístupu k iným ľuďom, k vzájomnej pomoci a úcte? Ten príbeh Lota a jeho dcer je nám na výstrahu, ale aj na poučenie. V Lotovom životnom príbehu by sme hľadali márne jediné slovo vďačnosti. Ak si budete tú 19. kapitolu doma čítať, skúste tam nájsť jediné slovo vďačnosti zo strany Lóta na svoju záchranu. Nenájdeme ho tam. Preto bol ten život taký prázdny a smutný. Ale dar spásy, radosť zo života s Bohom dáva hĺbku nášmu životu a zmysel. Nazval som túto kázeň, keď menej je viac. Je dobre, keď človek nájde harmóniu v svojom vnútri a uspokojí sa s tým, čo má a čo môže mať, ako keď sa snaží po veľkých veciach s nepokojom v duši, vyčerpaný starosťami a nakoniec nešťastný príde o všetko, aj o svoj život. Svoj život, svoje šťastie si nezakladajme na vonkajších pominuteľných hodnotách, aj keď nám prinášajú veľa radosti. Ale vždy na hodnotách, ktoré sú večné, a takov je Božia láska, ktorú nám prejavil v Pánovi Ježišovi Kristovi. Amen. Modlíme sa. Pane Bože náš, my ti chceme ďakovať za všetky dary, ktorými požehnávaš náš život, naše rodiny, zbor, cirkev i náš národ. Daj nám tú milosť, aby sme nezabúdali, že pochádzajú od teba a že nás vedú k vďačnosti voči tebe, ku ochote pomôcť tým, ktorí sú odkázaní na našu pomoc. Ďakujeme ti za dar spásy, za tvoju prítomnosť v našom živote v Duchu Svetom, za nádej, ktorú v nás tvoje slovo prebudza a udržuje. Prosíme za všetkých nešťastných ľudí, ktorí cítia vnútornú prázdnotu, blúdia životom a nemajú žiadny cieľ. Daj im poznať veľkosť tvojej lásky a milosti. A použij si aj nás k budovaniu tvojho kráľovstva. Pane, myslíme i na tých, ktorí sú na cestách a cestujú na prázdniny, na dovolenky, alebo sa z nich vracajú. Prosíme i za nich, aby si ich starostlivou otcovskou rukou viedol, ale aj doviedol spokojný a šťastný späť do ich domovov. Ďakujeme, že aj my kedykoľvek môžeme volať na teba a vieme, že nás počuješ. Aj teraz, keď k tebe spoločne voláme, Oče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno tvoje, príď kráľovstvo tvoje, buď vôľa tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim.
i neuvod nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo i moc i sláva na veky. Sláva Bohu Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen.